Vitajte na kanáli Uzlíček. V tomto rýchlom videu si ukážeme jednu z krásnych farieb opáliek. Takto skvele budú vyzerať veselé ponožky opál, ktoré si hravo upletiete. Veselá farba, ktorú práve vidíte, je 637A a nájdete ju na stránke uzlíček.sk, kde sú všetky farebné variácie zo série Hundertwasser 1. Hlavné farby, ktoré prevládajú 637A, sú oranžová, fialová a žltá. Ako môžete vidieť, farebný prechod je plynulý a krásne sa ukladá. Tieto hlavné farby sú doplnené troškou zelenej a bielej, ktoré sú na ponožke v menšom pomere, ale za to krásne doplňajú kontrast hlavných farieb. Priadza je štvorvláknová, takže úplet je veľmi jemný a malé očká doplňajú koláž farieb jemným vzorom. Tým, že má priadza dobrý skrut a dlhé vlákno, ponožky vydržia veľmi dlho. Až niekoľko sezón nie je nutné opravovať dierky. Tieto ponožky som plietla na 5 ihliciach veľkosti 2,5 a pomáhala som si ponožkovým meradlom Shapeyes, aby som obe ponožky urobila rovnakej veľkosti a farby. Vďaka tejto technike sú obe ponožky rovnaké, takže nebudete vyzerať, ako keby ste si omylom natiahli inú veselú ponožku, keď ste ráno nestíhali autobus do práce. Na nohách sú príjemné počas celého roka. V zime zahrejú, v lete sa v nich nespotíte a v sichravom počasí vám vyčaria úsmev vďaka veselým farbám. Už čoskoro sa môžete tešiť na ďalšie ponožky, ktoré vám tu predstavím, a preto, aby vám neuniklo ďalšie video, kliknite na like a nezabudnite odoberať kanál Uzlíček.